hľadiska bezpečnosti je dobre, keď si ľudia dávajú vchodové dvere bezpečnostné. Samozrejme, veľmi veľa ľudí to podcení. Podcení to z hľadiska toho, že nemajú mi čo ukradnúť, nemám tam nič, na čo sú mi takéto bezpečnostné dvere. Ako sami vieme, ľudia si menia dvere až bohužiaľ neskoro, keď sú vykradnutí. Prípadne vyhoria, suseda vykradnú. A z tohto dôvodu si ľudia začnú uvedomovať, že je dôležité si dať vchodové dvere vymeniť, najlepšie za bezpečnostné, ktoré spĺňajú okrem iného aj protipožiarnu odolnosť, aj bezpečnosť, aj samozrejme sú teplne izolované, zvukovo izolované. Bezpečnostné dvere by mali spĺňať určitý štandard. Štandard proti vylomeniu, proti vypáčeniu, proti iným deštrukčným možnostiam zlodeja. Každý zlodej chodí do bytu prevažne cez vchodové dvere. Vchodové dvere štandardne, ktoré majú ľudia v bytovkách, vyzerajú konštrukčne asi takto. Drevený rám, skladaný papier, dýha. Nič viac. Žiadna izolácia, žiadne výstuhy, jeden obyčajný zámok s klasickým jazyčkom, ktorý pri lepšom kopnutí dvere prasknú, nedrží to žiadna pevná konštrukcia a dvere sú vylomené. Ďalšie dvere sa tvária ako bezpečnostné. Sú to falošné bezpečnostné dvere, ktoré na prvý pohľad vyzerajú rovnako ako každé iné dvere. Kovanie, nejaké bezpečnostné kvázi, majú tu nejaké úchytné body, ale samotné materiály vidíme vo vnútri. Poskladaný papier, jemnúčké tyčky, ktoré pozrite sa, čo nám spravia vo vnútri v tej výstuhy a už je to vyskočené. A samozrejme materiály, proste plechová konzerva. Bezpečnostné dvere Sherlock už sa líšia tým, že sú ťažké, je to na nich cítiť. Je tam oceľová konštrukcia, sú tu výstuhy priečne, vodorovné. Je tam izolácia zvuková, ktorá nám zvyšuje zvukovú izoláciu až na 43 decibelov. Je tam požiarna odolnosť minimálne 30 minútová a bezpečnostná trieda 3. 4. To znamená, je to vyššia bezpečnostná trieda, ktorú všetky poisťovne uznávajú. Konštrukčne je to riešené asi na 45 rokov. Otvárateľnosť cyklov je 200 000 cyklov. Bezpečnostné dvere Sherlock sú najpredávanejšie dvere na trhu. Ak zvážite vlastnosti bezpečnostných dverí, ich kvalitu v porovnaní s cenou, vyjde vám, že najvýhodnejším riešením pre vás sú práve bezpečnostné dvere Sherlock. Okrem toho, že chránia váš majetok, ochraňujú vašich rodinných príslušníkov, vaše deti, zabezpečujú objekt proti požiaru a aj proti zlodejom. Veľmi by som chcel upozorniť na skutočnosť, že bezpečnostné dvere, ktoré nemajú žiaden certifikát bezpečnostnej triedy, sú falošné bezpečnostné dvere. Dvere robíme na 20, 30, 40 rokov, nie na rok, na 2. Takže v tomto porovnaní môžeme povedať jedinou vetou staré, ošúchané. Nie sme tak bohatí, aby sme kúpali lacné veci. A je zavreté.